Časté výpadky verejného osvetlenia na Morovnianskej ceste vyriešil mestský bytový podnik v spolupráci s firmou Hatter Handlová tak, že lampy prepojili vzduchom. Toto riešenie je však len dočasné. My sme už vtedy avizovali ako mesto Handlová, že sme si vedomí, že toto sídlisko má verejné osvetlenie v havarijnom stave. Toto verejné osvetlenie nebolo doteraz nikdy opravované, to znamená, že naozaj už je v podstate ten investičný dlh veľmi veľký a preto bolo realizované poslanecké stretnutie, kde z 10 poslanci vlastne deklarovali, že určite súhlasia s tým, aby bolo na novo opravené. Výsledky auditu verejného osvetlenia v meste Handlová ukázali, že komplexnú rekonštrukciu by potrebovalo celé morovnianske sídlisko. Takáto oprava by mesto vyšla približne 500 000 eur. Táto jedna najväčšia vetva, v podstate je to viac ako 100 svetelných lamp plus teda samozrejme aj infraštruktúra k tomu, by mala stáť teda od 250 do 270 tisíc eur. Otázka je teda, či sa to bude hradiť priamo z rezervného fondu mesta Handlová, alebo si mesto Handlová zoberie na takúto investičnú akciu úver. Opravovať budú konkrétne vetvu, ktorá osvetľuje ľavú časť sídliska v smere k otočni autobusov za križovatkou Okružnej ulice a Morovnianskej cesty. Aktuálne ešte pred nami trošku dlhší proces, nakoľko samozrejme týka sa to stavby, takže tam budeme musieť postupovať zmysle stavebného zákona, plus teda samozrejme, čo sa týka aj správneho vlastne poriadku. No a až na záver tohto celého teda bude môcť dosť jeho realizácii, takže neviem v tejto chvíli predpokladať, ako dlho budú trvať tieto procesy. O tom, či si mesto na túto investíciu zoberie úver alebo použije prostriedky z rezervného fondu, rozhodnú poslanci na rokovaní mestského zastupiteľstva.